vězeně, z kterého niet úniku. MS-1 je zatiaľ jediné zariadenie, kde nie je žiadne fyzické alebo sexuálne zneužívanie, úteky alebo nepokoje. A z tohto pekla... Pane, na Supermaxe MS-1 vypukla vzbúra. Ju jedine on... Naozaj lákavá ponuka. ...môže zachrániť. Najnovší film Luca Bessona... Lookout, útek z MS-1. Už čoskoro na Jojke.